Ste v poriadku? Máte nejaké akutné zranenie? Nie. Ja počkám. Pán Sekera, má gojku v hlave. Ako sa vám to stalo? Keď zavoláme policajtov, tým to budete musieť povedať. Neverím, že sa chcel postreliť sa. Takže tu nebudú kúpele ani žiadne wellness. Idete o genetické zásahy. Dnes je deň zúčtovania. A v takýchto situáciách sa dejú nemožné a nepredvídateľné veci. Keď sa začne vyhadzovať, čo budeme robiť? Ak vyhodia čo len jediného z nás, tak potom pôjdeme všetci. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.